Štvrtý byt je v skutku nádherný a výnimočný, luxusný. Nachádza sa v 6. obvode blízko stanice Newgaty. Pozrime sa, kde to je v rámci celej Budapešti. Ešte podotknem, že 7. obvod je lacnejší ako 6. a 6. obvod je lacnejší ako 5. Tento byt je v dome, ktorý má nádherne zrekonštruovanú pavláč, vnútroblok, krásne schodisko. Vchádzame do malej chodbičky, kde sa napríklad dá ju uskladniť bundy. Ak by sme potrebovali, vidíme alarm. Vchádzame už do samotného bytu. Vidíme po pravej strane obývačka, pred nami je izba a po ľavej strane máme toaletu a technickú miestnosť, kam môžeme dať pračku so sušičkou. Pozrieme sa do prvej izby. Izby tu nie sú veľmi veľké, musím povedať, ale majú okná. Okná sú do takéhoto zvláštneho vnútroblokového priestoru. Sú tu vysoké stropy. To je veľký bonus. Obývačka má taký zvláštny tvar, ale viem si tu predstaviť L-kovú sedačku, telku cez celú stenu. Svetla sa samozrejme dajú meniť a nemusíte mať hore modrú farbu. Z obývačky netradične je vstup do kúpeľne. Kúpeľňa je veľmi pekná, je tu vaňa a je tu ďalší priestor pre prípadne ďalšiu pračku s umývačkou, ak by nejaká rodina potrebovala 2 sety. Prechádzame naspäť cez obývačku. Pozrieme sa ešte cez okno do tohto medzibudového priestoru. Kuchyňa je vyhotovená naozaj krásne do vysokého štandardu. Ten vkus podlahy možno, že nie je mi úplne podľa môjho vkusu, musím sa priznať. Tiež vysoký lesk a kuchyne nie je možno pre každého. Za kuchyňou sa nachádza ďalšia izba. Táto nie je veľmi veľká, ale má jednu veľkú výhodu. Okrem toho samozrejme, že tu máme okno do medziblokového priestoru, tak je tu aj priestor pre samostatný šatník, čo veľa ľudí určite poteší. A veľký bonus, je tu krásna sprcha a sauna. To je naozaj niečo, čo už patrí do luxusnej kategórie bytov a čo nemá naozaj každý. Ďakujem, že ste si pozreli ďalšiu časť.